Dúfam, že som vás nevyrušil z práce. Potrebujem kópiu projektu dovolenkového centra v Beleku. Ak je to možné. Isteže. Ale nemuseli ste sa unúvať, pán Honor. Ráno som vám ho chcela nechať na stole. Váš manžel? Áno. Prepáčte mi to. Nechcel som vás vyrušiť. Čo je s tebou, Husej? Ahoj, Samer. Dlho sme sa nevideli. No dlho si sa nezastavil. Máš voľný stôl, bratku? Samozrejme. Lebo vidím, že tu máš plno. Mám voľný stôl. Tam ten oproti sa o chvíľu uvoľní. Vážne? Áno. Tak vďaka. Aj nášho chlapca pošleme študovať. Myslím, že bolesť v srdci je pre mňa horšia ako smrť. Pán Burhan, ak dovolíš, dnes pôjdem pozrieť nášho vnuka Kána. Choď, Natite, choď. A už si viac odo mňa nepýtaj dovolenie. Tomuto hovoríš tovar z Litvy? Čo je to? Gani, čo to má znamenať? No kto to asi je? Zle si to pochopil. Trochu sme sa s kamarátmi boli zabaviť, no čo je na tom zlé? Pochopil som to. S tou krásavicou si sa včera zabával. Pracujem na tom projekte dovolenkového strediska v Beleku a ten je časovo veľmi náročný. Ale Sarajevo až tak neponáhľa. Ja viem, ale myslím si, že Benuva bude pri tomto projekte oveľa osožnejšia. Má skúsenosti s lyžiarskými strediskami. Čo sa deje? Odchádzam. Šehrezáda, prosím. Zostaňte. Strávil som s vami len jednu noc. Ale potom, čo som vás poznal, sa pre mňa stala dlhšou ako 1001 noc. Šehrezáda, ja viem. Keby som vás 1001 noc prosil, aby ste mi odpustili, aj tak nikdy svoj hriech neočiním. Každú noc, keď nemôžem zaspať, rozmýšľam nad tým istým. Ako by som vám mohol z pamäti vymazať tú čiernu noc. Prosím, vydáte sa za mňa. Tisíc a jedna noc. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matejková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Hudba, scenár, produkcia,
Réžia. Prosím, vydáte sa za mňa? Nemusíte mi dať odpoveď hneď. Nemusíte. Bojím sa, že ma odmietnete. Na odpoveď, ktorú chcem počuť, trpezlivo počkám. Trebárs 1000 za jednu noc. Som do vás zaľúbený. Tieto slová vravím prvý raz. Poprvý raz v živote som pred ženou vyslovil tieto slová. Pretože vás ľúbim z úprimného srdca. Už dlho máte miesto v mojom srdci. Keď sa ráno zobudím, alebo keď si večer líham spať, prvá myšlienka vždy patrí vám. Poď, už si musíš ľahnúť. A spinkať. Vezmi si vankúš. Nech sa páči. Premýšľal som, čo by som vám mal darovať. Žiadny drahokam sveta nie je dosť vzácny na vyjadrenie mojich pocitov. Žiadne krásne slová neutíšia bolesť, ktorú som vám spôsobil. Hrozne sa preto trápim. Ani žiadne slová neopíšu lásku, ktorú k vám cítim. Ste vzácnejšia než všetky poklady sveta. Všetky. Môžem vám darovať len to, čo aj ja pokladám zo svojho detstva za najvzácnejšie. Toto bola moja milovaná hračka. Strávil som s ňou celé detstvo. Prosím, dajte toho koníka Kánovi. Ďakujem vám. Ešte nie je správny čas. Myšlienky na teba sa mi zahniezdili hlboko v duši. Tvoja krása ma natoľko opantala, že v každom okamihu, keď na teba myslím, láska, rozbúši sa mi srdce a neviem ho za svet utíšiť. Priznávam, vošla si mi priamo do srdca. A stala si sa jeho neinúcou súčasťou. V každom okamihu pociťujem, že mnou lomcuje vášnivá láska. Chcel by som ti dať svoje srdce i dušu. A keď sa ma spýtaš,
Ach, však venuješ mi tvoj spánok. Ja ti odpoviem áno. Darujem ti aj svoje oči. Moja milovaná Šehrezáda. Onur, čo sa deje? Stalo sa niečo zlé? Nie. Prišiel som sa porozprávať. Prečo sem? Práve idem do firmy, tam mi to povieš, nie? Čo sa stalo? Včera v noci som... Áno? Požiadal o ruku Šehrezádu. Čo si spravil? Ale... Prečo si to urobil? Šehrezádu zo srdca ľúbim. Kerem, Šehrezádu ľúbim od prvého dňa, čo som ju videl. Nemohol som inak. Pochop, prosím. Ona s ponukou súhlasila. Musel som už s pravdou von. Pochop ma. Isteže. Samozrejme. Dobré ránko. Môj synáčik. Diečatko moje. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobre si sa vyspinkal? Dobre. Hneď zaspal. Je veľmi poslušný. Ja o tom viem. A tetu mi hryba na slovo počúvaš. Ty si môj poklad. Mamičkin maznáčik, poď papať. Pekne si sadni. Teta Mihriban mi čítala rozprávku. Naozaj? Vy ste si čítali rozprávku? Aká to bola rozprávka? Čo si už zabudol? Čítali sme si rozprávku o čarovnom ebenovom koni a múdrom šachovi. Jeden učenec z Iránu mu doniesol ebenového koňa. Však na neho vysadol a kôň začal stúpať do neba. Ale keď už bol vysoko, začal sa veľmi báť. Mamina, dnes je nedeľa? Nie, dieťatko. Dnes je utorok, ešte nie je nedeľa. Ďakujem ti, Mihriban. Čo budeme robiť v nedeľu? Neviem. Čo chceš, to budeme robiť. Hlavne nech už je nedeľa. Pôjdeme spolu na kolotoče? Dobre, pôjdeme. Haló? Šehrezáda, vieš, čo sa včera stalo? No tak hovor. Nevieš si predstaviť, aká som šťastná. No tak ma už nenapínaj. Nebudeš tomu veriť. Benu, hovor už. Dobre. S pánom Keremom sme boli v klube. To vážne? Áno. Moje auto je v servise. Tak sa ponúkol, že ma môže odviezť jeho autom domov. A potom? Nastúpili sme do auta. Šoféra poslal domov a sám šoféroval. Spýtal sa ma, či som hladná, nič som nevravela. Keďže som neodmietla, pozval ma do klubu a zhovárali sme sa o projekte. Čiže ste išli spolu na večeru? Nepozval ma na večeru, ale strávili sme spolu veľmi pekné chvíle. A potom? Po čom, moja? Čo ste robili po večeri? Čo sme mohli robiť? Ja neviem. Niekto zvoní. Prišli po domový poplatok. Zvyšok ti poviem v kancelárii, maj sa. Dobre, tak sa drž, moja, a maj sa. Dobre, ahoj. Volala Benu? Dnes je veľmi šťastná. Teta Mihriban nám na raňajky uvarila vajíčka. Mliečko ti chutí? Je dobré?
Misku zoberiem. Zaparkuj mi auto. Dobré ráno. Dobré ráno, pane. Dobré ráno, ráno. vítajte, pán Onur. Pán Onur zatiaľ neprišiel. Neviem, ale dnes bude mať veľmi nabitý program. Samozrejme, že odkážem, áno. Vybavím to. Dobré ráno, pán Onur. Dobré ráno. Pán Kerem tu ešte nie je. Boli sme v klube, do ktorého pravidelne chodia. Majú taký bar, do ktorého často chodia? Čo si myslíš, čo každý večer pán Onur a Kerem robia? Čo ja viem? Kamarátia sa už od detstva, neustále sú spolu. Ako dvojčatá, v práci aj mimo nej. Tam, kde je pán Onur, tam je aj pán Kerem. A aký je ten klub? Pekný? Pekný, veľmi pekný. Pôjdeme tam raz spolu. Kerem bol pri večeri veľmi veselý. Rozprával mi samé smiešne príhody. Cítila som sa s ním fantasticky. Benu, povedz mi, čo bolo po jedle. Keď sme dojedli, bolo už neskoro. Poprosila som ho, aby ma zaviezol domov. Keby som nevstala, tak by sme tam sedeli do rána. Nechcela som ho hneď prvý večer otráviť. No a potom sme teda zaplatili a odviezol ma domov. A potom si ho pozvala k sebe do bytu na tú fantasticky voňavú orieškovú kávu? Ale to už nie. Tak ďaleko som nechcela zájsť. Šeherezada, dúfam, že som neurobila dáku hlúposť. Ale nevymýšľaj. Podľa mňa v skutočnom živote je láska len veľký ošiaľ citov. Aj keď pripúšťam, že príjemný ošiaľ. A aká bola tá vaša večera? Bola dosť nudná. Viem si to predstaviť. Projekt nie je nikdy dokonalý. Vždy niečo chýba. Prosíte si k rannej káve niečo sladké, škoricový koláč? Ďakujem, pani Nurhayat. Kávu si dám neskôr. Vidíš? Nevravela som, dala si najavo city a ukázalo sa, že to bolo správne. Mala si pravdu, moja milá. Ale nebolo to vôbec ľahké, Šeherezada. Musela som nabrať veľa odvahy. Za to ty nevyzeráš dobre. Ďakujem za kávu. Vyzeráš nevyspatá. Káva ťa postaví na nohy. Vážne zle vyzerám? Toto je božská vôňa. Je čerstvá, kúpila som ju cestou. A teraz by som si dala kúsok dobrej čokolády. Je vážne lahodná. Ďakujem. Nech ti chutí. Šeherezada rozprával mi o ich detstve. Také milé, veselé huncúctva, ktoré povyvádzali. Keď boli malí, tak... Tú vôňu cítiť až do mojej kancelárie. Oriešková však. Dobré ráno, pán Onur. Prisadnete si k nám? Nie. Ale na kávu vás môžeme pozvať. Rád si dám. Dobré ráno. Dobré ráno. Rýchlo sme si zvykli na túto vašu novú kávu. Keď mne okrem tejto kávy žiadna iná nechutí. Nech sa páči. Ďakujem. Už pracujete na projekte lyžiarskeho strediska? Pravda, že? Včera večer sme s pánom Keremom prebrali podstatnú časť projektu. Dnes by sme ho mali dokončiť. A kedy pôjdete na služobku do Sarajeva? Zatiaľ nevieme. Keď dokončíme realizáciu, tak potom tam pôjdeme. Je vynikajúca. Ďakujem vám. Nech vám chutí. Vaša večera vraj bola nudná. Šeherezada mi to povedala. Tak je. Nezabúdajte, že pracovné večere patria k najnudnejším v našej práci. V tomto máte pravdu. Keď pôjdete do Bosny, zastavte sa aj v Chorvátsku. Dubrovník je starobilé mesto, mali by ste ho vidieť. Kerem to tam pozná veľmi dobre.
Aj keď ho nemáte po ceste. Najprv si ale naplánujeme pracovný program. No a dúfam, že si pozrieme aj dáke pamätihodnosti. Musí sa to podariť. V Sarajeve je aj veľmi pekná fontána. Nezabudnete sa napiť vody. Kto sa z nej napije, ten sa na to miesto určite raz vráti. Tá voda je čarovná. Nespracované kože pre Gonsana ste už zbalili? Isté, že zbalili, otec. Aha, dostali sme novú ponuku na odvoz odpadu. Páni moji, prečo je tu neporiadok? Kde je hlavný majster? Otec, hovorím, že som našiel novú firmu na odvoz odpadu. Nehačte tie kože do cesty. Všetko má svoje miesto. Tie nové vyrobené kože niekam odložte bokom. Otec, chcem ti povedať o tej firme. Bože môj dobrý, ty si hovoríš majster? Halil! Mám im každý deň vysvetľovať, čo majú robiť? Chod sa na nich pozrieť. Otec! Mňa porazí. Bože môj, čo som komu urobil, že musím dookola opakovať to isté. Svet nevidel toľko hlupákov pokope. A ty čo chodíš za mnou ako dáky chvost a stále mi čosi hundreš okolo ucha? Našiel som jednu firmu, ktorá sa zaoberá likvidáciou odpadu. Na čo potrebujeme firmu? Sami to vyhadzujeme na vyhradené smetisko. Ale cez firmu je to lacnejšie, otec, vypočítal som to. Nemusíme si robiť žiadne starosti s dopravou, ani s vyvážaním odpadu na zberné miesta. Nechcem novoty. Zasa by nás chcel niekto napáliť. Hovorím, že som to vypočítal. Daj mi pokoj. Venujú sa predovšetkým zberu organického odpadu, otec. Je po nich veľký dopyt. Ako to, že sme doteraz nepotrebovali nejakú firmu na likvidáciu? Všetko, čo navrhnem, vždy zmetieš zo stola, otec. Raz by si ma mohol vypočuť. Mesačne klesnú náklady o 500 eur. Ročne je to 6 000. Je to málo? Ukáž, pozriem sa na to. Dobre si to preštudoval? Samozrejme, otec. Fajn. Kto je za tou firmou? Dobre si ich preveril? Koľko im za odvoz zaplatíme? Majú nízke ceny, lebo majú veľa zákazok. Dobre teda, súhlasím. Urob to teda po svojom. Ale neustále sleduj ich robotu. Uzavri s nimi výhodnú zmluvu a nie, že nás oklamu, buď v strehu. Samozrejme, otec. Už bežím. Všetko je už pripravené. Onedlho už porodíš. Nech sa už narodí naše dievčatko. S Božím požehnaním aj to bude. Fisun moja, zasa si slabo oblečená. Mám návaly horúčavy. Čokoľvek si oblečiem, je mi teplo. Ale vonku je už veľká zima. Preto si dávaj na zdravie pozor. Teraz nesmieš prechladnúť, lebo onedlho budeš rodiť, ani sa nenazdáš. Vďaka, mama. Teraz si musíš dávať na seba veľký pozor, dieťa moje, aby si neprechladla. Budem. Otca som nepotešila. Ale, prestaň, lebo sa na teba veľmi nahnevám, Fisun. Prečo by si ho nepotešila? Bude mať vnúča. My si len želáme, aby sa naše vnúča narodilo zdravé. Tak. Každé dieťa, ktoré sa narodí, je náš potomok, či už je to dievčatko alebo chlapček. No, poďme, ideme dolu. Poď, dcérka. Neviem sa dovolať pánovi Keremovi, dnes nepríde? Neviem, čo je s ním. Ani mne nedvíha telefón. Ani pani Nurhajat ho nevie zastihnúť. Dnes sme chceli uzavrieť ten sarajevský projekt. O tomto čase už asi nepríde. Dúfam, že nie je chorý. Nemyslím si.
Ďakujem, príjemnú prácu. Chcete vyplávať, pán Kerem? Áno, o chvíľu. Ale dnes je silný vietor. Nevadí. Mám rád takéto počasie, je príjemné. Ďaleko od mesta, vonku na mori dokážete zabudnúť na všeličo. Áno. Na všetko. Dnes volali zo školy. Vraj vynechávaš občas prednášky. Povedal som im, nech si nerobia starosti, že o tom viem. Keby to počula tvoja sestra, vieš, čo by bolo. Ale odo mňa sa nič nedozvie. Daj preč tú ruku. Už som ti povedal, aby si ma nechytal. Neznášam to. Kedy prídu zajtra tí muži? Volal som im, prídu do fabriky ráno. Fajn. Ja najprv pôjdem k Tašanovi. Musíš to s nimi vybaviť. Spoľahni sa, otec. Tvoj syn dnes začal samostatne pracovať na ide. Ako sa vraví, lepšie neskôr ako nikdy. Snažím sa robiť to, čo som sa naučil od teba. I keď tebe sa nikdy nevyrovnám, otec môj. Súhlasím, tak sa snaž, syn môj. Preskúmal všetky možnosti, ako by sme mohli ušetriť a tak prišiel so zaujímavým nápadom. Len tak ďalej. Keď mu dáš možnosť, uvidíš, čo všetko náš syn zvládne, pán Burhan. Dobre, že som ťa poslúchol, žena moja. O chvíľu už neudržím s mladými krok. Ešte nepatríš do starého železa. Všetko sa dá, keď človek chce. Veru, máš pravdu. Čo povieš, dáme si čaj? Dáme. Nimed, dones nám prosím čaj. Nech sa páči, tu je svetlo. Ďakujem, moja. Cérka, zasa si sa slabo obliekla. Nepodceňuj to, lebo ochorieš. Dúfam, že dávaš na seba pozor, nevesta. Nerobte si o mňa nejaké starosti. Ale celý deň je na nohách. Nepočúva, že musí oddychovať. Ale mama... Ďaká, dcerka. Nesmieš sa už namáhať. Povedz, čo treba Nimed a Ajše, to zariadia. Nimet, koľkokrát som ti povedala, aby si mi nerobila silný čaj. Mám z neho vysoký tlak. Hneď ho zriedem, pani Fison. Nie, taký už nechcem. Radšej mi uvar lipový čaj so škoricou. Pred chvíľkou sme ťa pochválili a ty už zanedbávaš učenie. Idem sa učiť, strýko Burhan, ale teraz odbúravam stres. Čo odbúrávaš? Stres, strýko, stres. Bol som trochu nervózny. Takže stres ti bráni v učení? Aké už len môžeš mať problémy? Včera si bol pracovitý, dnes si lenivý. Taký je Gany, otec. Zajtra už bude iný. Prosím, len poďte ďalej, nech sa páči. Pán Onur vás čaká v obývačke. Dlho ste sa tu neukázali, pán Kerem. Dobrý deň, Firdaus. Ahoj. Vítaj u mňa. Poď si sadnúť. Povedzte, dáte si niečo na pitie? Nie, vďaka, Firdaus. Nechám vás samých.
Ešte stále ho opatruješ? A ja som takého mal. Kto vie, kde skončil? Striko Muchsin nám ich doniesol. Zo Španielska. Kdekoľvek bol, vždy nám z cesty niečo doniesol. Kupovával nám rovnaké hračky. Také nám nosil aj strýko Ejub. Najradšej sme sa hrávali na pirátov. Trval si na tom. Už vtedy si zo všetkého najviac miloval more. Chcel som zažiť 1000 dobrodružstiev na rozbúrenom mori. Radšej by som zahrával na koubojov. Už ma more nebaví, si stále hovorieval. Škola kladie vysoké nároky. Nie je to ľahké. Koľko mladých ľudí sa chce dostať na univerzitu? Ale to už zasa preháňaš, Ali Kemal. Dobre, povedal som mu, čo bolo treba. Aj tak je už pod obrovským stresom. Nemáme ti kúpiť antidepresíva, Gani? Preboha, manžel môj, čo ty o tom vieš? Čo si myslíš, že nečítam noviny? A keď som starý, tak o ničom nemám prehľad. Strýko, zvoní ti telefón, strýko! Cerka, nebehaj, spadneš pomaly. Nimet, kde má môj lipový čaj? Aj že ho varí pani Fisun, hneď vám ho donesiem. Mami, aby som si dala kakao. Prosím. Nimet? Buket má chuť na dobré kakao. Hneď. Ale pohni si. Prosím. Ako rozkážete, milostivá. Nech je to rýchlo. Jedného dňa tú ženu chytím pod krk a neviem, čo je urobím, Nimet. Netáraj hlúposti. Čo jej urobíš? Zabiješ ju? Fú, nech už porodí, aby bol pokoj, pretože každým dňom je odpornejšia. Myslíš, že pôrodom sa to vyrieši? Bude ešte horšia. Bude hovoriť, že teraz je po pôrode a bude ešte zlostnejšia. Keby sa tak presťahovali do iného domu, mali by sme pokoj. Ale, a majú také plány? No určite, moja, jasné, že nie. Pán Burhan im to nedovolí. Ja len hovorím, čo je naše zbožné prianie. Keby im to aj pán dovolil, nešli by. Odišla by si z paláca? Nemôžem odísť, čo si myslíš? Čo poviem strýkovi Burhanovi? Zasa by mi vynadal. Ale nie, v podstate je dobrý človek a mám ho rád. Hovorím to vážne. Švagor ma trápi viac. Stále ma sleduje a provokuje ma. Nechápem, o čo mu ide. Ale mám ho prečítaného. Som tu ako vo väzení. Tak ja už končím, neprídem. Maj sa, kamarát. Ale, Ali Kemal, ty si bol šikovný. Vymazal si fotku. Ty si ale hlupák. Aj tak ma nedobehneš. Vieš niečo o Burakovi? Čo vlastne robí? Neviem o ňom nič. Ale ozval sa mame. Samozrejme, vie, odkiaľ dostáva peniaze. Čo s ním bude, Kerem? Je mi to celkom jedno, čo s ním mám. Burak mi nikdy nepripadal ako môj brat. Skôr mi bol na míle vzdialený. Môj skutočný brat si bol ty, Onur. Mal som jediného brata, ktorého som mal najradšej. Vyrastali sme takmer, ako by sme boli dvojčatá. Ty si prežil mladosť v Amerike a ja zasa v Nemecku. Keď ti bolo v cudzej zemi najhoršie, tak som to cítil až v Nemecku.
Nie je to zvláštne. Dodnes sme pred sebou nič neskrývali. Vedel som o tvojich láskach aj o dobrodružstvách. Samozrejme, že aj ty si vedel o mojich. Máš ma prečítaného. Poznám všetky tvoje tajomstvá, Onur. Ja zasa poznám tvoje tajomstvá. Dospelosť je komplikovaná, Onur. Pane Bože, keby sme tak mohli zostať deťmi. Povedal si, že Šehrezádu ľúbiš od prvej chvíle, od vtedy, čo si ju videl. Dotklo sa ma to, vieš o tom. Prečo si mlčal? Prečo si to nepovedal? Keby som to bol, čo i len tušil, že si do Šehrezády od prvej chvíle tak neuveriteľne zaľúbený. Šehrezádine krásne oči by som naveky vymazal z mojej mysle. Urobil si prvý krok a predbehol si ma. Rozmýšľam nad tým, či môj priateľ Onur, ktorého mám z duše rád, a ktorý je pre mňa cenejší ako brat, ma predbehol nevedomky. Keďže si sa zaľúbil do Šehrezády predo mnou, je na mne, aby som ti poprial z úprimného srdca šťastie. Dúfam, že s ňou budeš šťastný. Papáš práve pomaranč? Teraz už nejem. Mami? Teta Mihriban ma naučila pesničku. Naozaj? Naučil si sa ju celú? A teraz ti ju aj zaspievam. Zaspievaj, synček. Čiu, čiu, čučelerím. Mením gešeng čučelerím. Mením gešeng čučelerím. To je krásna pesnička. Teraz sa ju nauč pekne celú a večer mi ju zaspievaš. Môžeme sa tak dohodnúť, môj zlatý synáčik? Platí, mami. Už musím pracovať, ale posielam ti veľkú pusu. A ja tebe. Skôr ako pôjdeme, musíme pripraviť spis o projekte Benu. Nechcem sa tam hanbiť. Zariadím potrebné schôdzky. Spis bude hotový o 2 dní. Kedy chcete vycestovať? Kedy chceme. Pôjdeme obaja. Navrhujem, aby sme služobnú cestu neodkladali. Porozprávam sa so Semirom Slobodanom. Ak to bude vyhovovať aj im, pôjdeme v piatok. V poriadku, vy rozhodnite. Boli ste už v Dubrovníku? Nie. Žiaľ, zatiaľ som sa tam nedostala. Fajn. Pôjdeme do Dubrovníka. Do Chorvátska. Aj keď ani Split by nebol zlý, ale je ďaleko. Split? Áno, a lyžuje sa tam. Aha. Lyžujete, Benu? Áno, trochu. Priznám sa, že nie som žiadna pretekárka. Nehovorte. Poznám vaše trochu. Keď som študovala na univerzite, cez víkendy sme občas chodili do Mayerhofenu a do Innsbrucku. Skutočne? To je dobrá správa. Predstava klientov sa veľmi približuje možnostiam, ktoré poskytuje Innsbruck. Podľa mňa Innsbruck už vyšiel z módy. Počkajte, pán Kerem, keď uvidia moje projekty. Výborne. Takto má vystupovať architekt spoločnosti Biniaky. Pani Nurhayat? Takže môžeme ísť v piatok. Pravda, že? Nech sa páči, pán Kerem. Pôjdeme s pani Benu na služobnú cestu najskôr do Sarajeva a potom do Chorvátska. Benu vám povie podrobnosti. Doriešite to však. Pravda, že? Takže pred podpísaním si ešte raz prečítajte zmluvu, aby sme predišli zbytočným problémom. Záloha bude, ale potom dostanete šek s 3-mesačnou splatnosťou. Iste, pán Ali Kemal. Bude to tak, ako sme sa dohodli. Dobre.
Vítaj, otec. Sadni si, chlapče. Práve sme s pánmi riešili otázku odpadu. Vítajte. Ďakujem. Vítajte. Ďakujeme, pane, ďakujeme. Tak čo, podpísali ste zmluvu, páni? Áno, podpísali, otec. Tak my už pôjdeme. Kam? Chcel som vám ponúknuť čaj. Dovidenia. Tak dobre, pekný deň. To je tá zmluva. Pozri sa, prémie sú už na účte. Konečne, fajn. A jednomesačná prémia pomôže. Samozrejme, že pomôže, ako liek. To je skvelé. Veru tak. Zdravím vás, pani Šehrezáda. Dobrý deň, pani Nurhajat. Toto je pre vás. Fajn, ďakujem. Na váš účet bola prevedená finančná prémia. Vojdete. Mohli by sme sa porozprávať. Iste, sadnite si. Budem stáť. Čo je toto? Ja neviem. V liste mi oznamujete, že som dostala 4-mesačnú prémiu. Podpísali ste ho vy osobne. Áno. A ak sa nemýlim, je tam aj podpis pána Kerema. Áno. V čom je problém? Celý personál dostáva 1-mesačnú prémiu. Ja som dostala 4-mesačnú. Ste príliš vzťahovačná, Šehrezáda. Nie som vzťahovačná. Chcem sa dozvedieť dôvod vášho rozhodnutia, prečo mi dávate 4 výplaty. Trápi vás to, že moje dieťa sa musí stále liečiť? Chcete, aby som sa po včerajšom návrhu rozhodla jednoduchšie? Alebo si myslíte, že som žena bez akejkoľvek hodnoty, ktorá si absolútne neváži samú seba a preto sa nebude voči tomu vôbec ohradzovať? Šehrezáda, to stačí. Včera som vám to vysvetlil dostatočne. Povedal som vám, že si vás cením viac než svoj vlastný život. Že sa vám nevyrovná žiadna žena na svete. A žiadne slovo neopíše vašu hodnotu. Ale vidím, že ste mi vôbec neuverili. Vôbec. V poriadku. Ak ste teda zvedavá na dôvod môjho rozhodnutia, napísal som ho do listu. Zopakujem ho. Mimoriadne úspechy v práci. Vaša šikovnosť. To je jediný dôvod, prečo ste od nás dostali 4-mesačné prémie. Vďaka vám získala spoločnosť obrovské zákazky a preto si tie peniaze zaslúžite. Je to škoda. Mrzí ma, že ma podozrievate. Včera som pred vami otvoril svoje srdce, Šehrezáda. Svoje srdce. Poprvý raz som otvoril srdce pred ženou. Pred vami. Nerozumiete mi? Je to zložité. Príliš zložité. Nedokážem zabudnúť. Šehrezáda. Nedokážem. Čo sa jej stalo? Niečo sa tam udialo. Nech sa páči, ak je to všetko, ja musím pracovať. Všetko, ďakujem.
Kde sú záznamy o daní zo zisku Niazy? Tu, pane. Prosím. Aha. Združenie zvlášť, výnos zvlášť. Platíme dane zo všetkého. Pracujeme na štát, otec. Nie, to nehovor. Nech Boh nedovolí, aby štát upadol. Ali Kemal hovorí pravdu, Niazy. Platíme príliš veľa. Viem, pán Burhan. Do nekonečna. Ešte je tu daň z nehnuteľností. Musíme sa pozrieť aj na to, ale ešte máme čas. Ukážte. Pozrieme sa, keď sme už začali. Chcel som ísť do skladu. Meškám. Ali Kemal to s vami vyúčtuje. Všetko podrobne preverte a skontrolujte. Samozrejme, pán Burhan. Pozrieme sa pre istotu aj na tvoje listy vlastníctva. Možno treba niečo zdaniť. Kde sú moje listy vlastníctva? Počkaj. Tu sú. Ďakujem, otec. Niazy, skontrolujte každý cent. Pozorne, žiadne chyby. Nechcem, aby ste prišli ako minule a povedali pardon, pán Burhan. Bez obav, pán Burhan. Keď skončíte, odlož kúpne zmluvy. A zamknite pokladňu. Dobre, otec. Pustite sa do práce, kolegovia. Áno. Dovidenia. Daj mi to, Ali Kemal. Začneme radšej hneď. Ali Kemal, ty máš teda veľa kúpnych zmluv. Nevesta, včera som ti niečo povedal. Mala by si sa viac šetriť. To je pravda, Fisun. Kedy si už sadneš, čo? Otec, nič sa mi nestane. Nimet, poď sem a odnes to, prosím. Otec hovorí pravdu. Šetri sa, Fisun. Poď sem, sadni si. Tak fajn. Poď, Buket, ideme hore. Musíš ísť do postele. Daj všetkým pusu. Dobre? Dobrú noc. Dobrú noc. Poďme. Neunavuj to dievča na Dide. Dúfam, že to nehovoríš mne, Burhan. Kedy som ja Fisun o niečo požiadala? Nespomínam si. Kedy bude vlastne rodiť? O 2, o 3 týždne. S požehnaním a dúfam, že aj s krikom. Dúfajme. Tak poď. Poď, miláčik. Učešem aj teba. Potom si umieš zúbky, dobre? Dobre, mami. Opýtam sa ťa niečo. Pôjdeme s tebou do nemocnice? Prídete za mnou po pôrode. Naučíš nás, ako sa prebaľujú plienky? Samozrejme, naučím vás všetko. Budeme sa o sestru starať všetky 3 spolu. Ty ju budeš prebaľovať a ja ju budem krmiť. Dobre. Vy moje dobré dcerky, pomocničky. Moje dievčatka. Poď sem poklad. Poď ku mne. Vy ste moje krásky, viete o tom? Vieme. Mami, a ako sa teda bude volať bábätko? Nevieme. Čo poviete? Neviem. Tak poďme. Tak poď. Otec, ako sa bude volať? Čo ja viem, synak? To musíte vedieť vy. Rozhodnite sa vy dvaja, Ali Kemal. Musíme sa opýtať aj na váš názor, nie? Ďakujeme. Vždy ste sa nás pýtali. Rozmýšľame nad menom Burčin. Burčin. Čo vy na to? Už ste nad tým rozmýšľali. Buket, Burdžu, Burčin. To je pekné. No vidíš, Burhan, všetky sa začínajú podľa tvojho mena. Naozaj, ďakujem. Nech im Boh dopraje dlhý život. Amen. Kaštany? Áno, pán Burhan. Fajn, sem s nimi. Veľmi krásne. Nech sa páči, pán Gani. Ďakujem, neprosím si. Zostávajú medzi zubami. Keď nechce, tak mu ich nedávaj. Ja zjem aj jeho.
Počuj, Onur požiadal včera Šehrezádu o ruku. Naozaj? Tak náhle? To znamená, že medzi nimi niečo bolo? Určite nie. To, čo bolo medzi mnou a Šehrezádou, bolo aj medzi nimi. No to si nemyslím. Muž nepožiada ženu o ruku len tak. Keď Onur nazbieral odvahu, určite sa medzi nimi niečo udialo. Určite nie. To je nezmysel. Vedel by som o tom. No bravo Onurovi. On si ju zaslúžil. Zložil si zbrane? Odchádzaš vari z bojového poľa? V súboji citov odíde vždy jeden zo súperov ako porazený, Kerem. Nevzdávaj sa lásky. Aj ty máš zbrane. Kerem, pozri sa na to takto. Čo zbožňujú ženy? Keď vyhrá ten, kto je lepší. Myslíš si, že ženy myslia na toho, kto prehral? Zobuď sa, kamarát. Pozri sa. Mojím súperom je Onur, žiaľ. Keby nebol, pre lásku by som zomrel. Aj zabil. Ale teraz odchádzam z bojového poľa. Rozumiem. Pretože je to priateľová láska. Áno. Na tvojom mieste by som sa ešte nevzdal, Kerem. Vieš určite, že Šeherezáda súhlasila? Ona neodpovedala. To je horší variant. Keď žena mlčí, znamená to vždy iba jednu vec. Že súhlasí. Tak poď. Chlapče, čo je to s tebou? No, upokoj sa. Čo sa deje? Prešiel môj stres na teba? No, len sa upokoj. Ktože je to tu? Však Šehriar s priateľom. Dobrý večer. Dobrý večer. Vidím, že ste nezabudli jeho meno. Stále nedôveruje ženám? Myslím si, že už dôveruje. Našiel svoju Šehrezádu. Dobrý večer. Pekný večer. Tak poď, ideme. No. Moja sovička už zaspala? Šeherezáda? Priateľka, ak mi chceš náhodou niečo povedať, počúvam ťa. Čo chceš počuť, Mihriban? Neviem. Si zvláštna. Vidím na tebe, že ťa niečo trápi. Ale ak je to tajomstvo a nechceš mi to povedať, tak nehovor. Môžem pred tebou niečo skrývať, Mihriban. Uľaví sa ti, keď mi to povieš. Pán Onur ma požiadal o ruku. Takže vôbec nestrácal čas. Čo ty myslíš? Minule to bolo jasné. Je do teba zaľúbený. Bolo to jasné? Povedz mi, kto chodí neskoro večer ku kolegyni len tak po CDčko? Chcel pracovať v noci. Myslíš si, že ma prekabátiš? Pozri sa, moja. Človek, ktorý nemiluje, sa takto nespráva. A viem, že ani on ti nie je ľahostajný. Prišiel v noci, Mihriban. Nevedela som, čo mám robiť.
Odpovedala si? Čo by sa stalo, keby si nešla do práce? Kán, prosím ťa, nerob to, synček. Mami, prosím. Keď neprestaneš, ani neodídem. Mysľou budem pri tebe. Veľmi mi celý deň chýbaš. Aj ty mi veľmi chýbaš, miláčik. No tak ma vezmi so sebou. Kán, to nejde. Deti nechodia do práce. Tak tam nechoď ani ty. Čo to hovoríš, Kán? Mama ide do práce a my pôjdeme do parku. Poď, vezmem ťa na ruky. Chcem, aby išla s nami aj mama. Poklad môj nemôžem, ale cez víkend pôjdeme spolu, dobre? Sľubujem. Nechce, aby mama bola smutná. Si predsa múdry chlapec. Ale... V parku sa zabavíte, nemusíš sa báť. Áno, budeme sa hojdať na hojdačkách a šmýkať na šmykľavke. Môžem už ísť do práce. Tak dobre. Pusu? Ahoj, Kán. Maj sa mi, hryba. Aj ty. Pán Kerem, toto som kúpila pre vás. Čo je to? Pozrite sa. Spolu s týmito mám 179 párov. Ďakujem, Benu. Ako vám to napadlo? Bola som skrátka na nákupoch a padli mi do oka. Viem, že máte rád manžety, tak som si povedala, že bude mať pán Kerem v zbierke gombíky odo mňa. Ďakujem pekne. Naozaj sa vám páčia? Áno, určite ich budem nosiť. Fajn. Vlastne, prečo nie teraz? Pomôžete mi? Iste. Aké sú? Úžasné. Toto je presne môj štýl. Konečne. Nechám si ju na sebe. Asi nie. Prečo? Nepristane mi? Opýtaj sa radšej otca, či ti pristane. Prečo jeho? Vieš predsa, že by sa hneval. Vyzleď si to. Vieš čo? Nechce sa mi vyzliekať. Skutočne? Ty darebák. Vieš, koľko stojí tá bunda? Neviem, ale viem iné zaujímavé veci. Myslíš si, že ti niekto uverí, chlapče? Pôjdeš za sestrou a povieš jej, že Ali Kemal mal milenku? Budete veriť? No ja neviem, Ali Kemal. Skratke, ale mal. Asi mi uveria, keď vytiahnem fotografiu. Ak ju máš, tak ju ukáž. Takže mi nedáš tú bundu? Pracuj a zarob si na ňu, Gany. Zaslúž si ju. Dobre. Nech je po tvojom. Dovidenia. Uvarím vám čaj, mama. Fisun? Fisun? Fisun. Bože. Daj mi to. Poď. Poď, drahá. Poď. Sadni si. Nemôžem to vydržať. Už je asi čas. Ešte je skoro, Fisun. Poď. Upokoj sa. Ľahni si. No, dobre, drahá. Tak, poď. Dýchaj zhlboka. Mimet! Mama! Ajše, zavolaj taxi. Mama!
Darcovská banka v Turecku existuje. Keďže jej chýbali financie, pred niekoľkými rokmi jej hrozilo zatvorenie. Možno o tom viete. Áno, spomínam si na to. Veľa ľudí nevie o existencii týchto bank. Podľa mňa by sa o nich mali dozvedieť všetci, aby si uvedomili, že darovaním krvi môžu zachrániť život. Hovoríte, že by sme mali zapracovať na Darcovskej banke? Presne tak. Mal by to byť náš prvý cieľ. Vy ste našli synovú darkyňu v Azerbajdžane, je to tak? Áno, tam. Pani Šehrezáda, hľadala vás nejaká pani Mihriban. Pani Mihriban? Áno. Kam volala? Prepojili ju z centrály, pretože ste neboli vo svojej kancelárii. Zavolajte jej. Kto je Mihriban? Kánová darkyňa a tiež opatrovateľka. Čo je, nedvíha? Nie. Zavolám domov. Pani Žalé, čo chcete počuť? Váš pracovný pomer v spoločnosti Binyapi sa skončil ešte v skúšobnej lehote. Rozprávala som sa s advokátom, pán Ismail. Mám právo na odstupné. Prosím vás, chodte za tým advokátom znovu a povedzte mu, že to nie je pravda. Preboha. Veď vy ste si to odstupné ani len neodpracovali, pani. Modlite sa a ďakujte našim šéfom, že vás vyplatili. Sme zaneprázdnení. Nechajte nás už na pokoj. Počkajte, pán Ismail. Dostala som ponuky z rôznych spoločností, ale vybrala som si Binyapi. Kvôli tomu šikovnému šéfovi ma vyhodili. Za to mi zaplatíte. My sme postupovali podľa platných zákonov a to je všetko. Majte sa, skončili sme s vami. Prišla som, aby som vás upozornila. Zajtra podám sťažnosť na súde. Podajte. Smelo, nebojte sa. Nie len na našom, ale podajte sťažnosť aj na Európskom súde. Podávam sťažnosť na súde. Viete, čo to znamená? Samozrejme. Podajte sťažnosť, ale teraz už chodte. Pán doktor, Mihriban a Khan nie sú doma. Myslela som si, že Khan možno ochorel a išli za vami. Nie sú tam? Dobre, teda ozvem sa. Ďakujem vám, pekný deň. Ani lekár nič nevie. Poďte, ideme. No tak poďte. Prepáčte. Chcete si zobrať tašku? Kamil, priprav auto. Dúfam, že dieťa bude v poriadku. Snáď áno. Celkom zbledla od strachu. Je predsa matka. Verím, že sa nestalo nič zlé. Tak teda, prečo tu vlastne sedíme? Kamil, choď do auta, ponáhľame sa. Dáme si kávu, čo poviete? To je dobrý nápad, však Peride. Ak dovolíš, Seval, pôjdem teraz domov. Trochu ma bolí hlava. Vypíme si spolu aspoň kávu, drahá. A ja potom pôjdem, neboj sa. Pani Nurhayat, prineste nám kávu. Pravda, že, pane? Pán Musa, prosím vás, mohli by ste zazvoniť u nás doma? Zazvonili ste? No a? Ďakujem. Zistil niečo? Domovník zazvonil u nás pred chvíľou, ale nikto neotvoril. Komu ešte môžete zavolať? Susedovi na 6. poschodí.
Pekný deň. Dovidenia. Už idete? Áno, Benu, ideme. Tak teda pekný deň. Aj tebe. Keď budeš vedieť nejaké nové správy o Čeherezady, zavolaj nám. Áno. Dobrá, mama. Čo sa deje? Kánová opatrovateľka nedvíha telefón. Šeherezada sa iste veľmi bojí. Zvoní. Kán! Jej telefón je tu. Kán! Miriban, kde ste?